Vítaj v ďalšej časti nášho tréningového seriálu. Dnes sa zameriame na izolovaný cvik prsných svalov, back deck. Sadni si vzpriamene, zhlboka sa nadýchni a s výdychom pomaly priťahuj ruky pred seba. S nádychom kontrolovane roztváraj ruky späť do strany. V prednej pozícii na chvíľu vydrž a zatni prsia. Celý pohyb vykonávaj plynulo a bez trhania. Týmto cvikom precvičíme strednú časť prsných svalov. Ďakujeme za sledovanie, tešíme sa na teba aj na budúce.